takéto mydla. Konečne som chlapa pozdravil gulami. Teraz máme veľké zistenie vlastne, že stačí pozdraviť merhaba a máme pokoj. Merhaba. To je mašica, kámo. To je hotový tiger. Tak ti poviem, že tady to prechádzanie paráda. Tak sme prešli a ide sa nakupovať. Jedeme do tohto prvého Selge Park Bazar. To sú obží vole. To je všetko oblečení. Čo? Všetko oblečení. Hello? Samé oblečka, no. Ja to strašne otravuje. Čože? Wow. Potom ja to strašne otravuje. Ja ste pokúkať sám, ani ja nestavaj. To si v zlej krajine. 007. No. Počkaj, Maďo. Oho. Ale papaja, nie je zlý papaja. To sú pekné trička, ty vole. Perfektné. Jaké to je? To bude asi plast. Hrubé. Toto je dobre celkom. Papaja. Koľko stojí papaja? Ukáž. A tu budú mať asi šery, čo? Počuješ, tu majú šery, čo s Mickey Mouseom? Amina. Zase pri tom koreni. Tam majú šery, čo s Mickey Mouseom, hen tam. Aj také riflové veci, aj kadejaké iné. Ale ja to... No dobre, poďme. Také? Nie. Ale to tričko by som bral. Turecko. Bakláva, pozri sa, to ty ľubíš. Tak to nelúbiš. Ja ale ako... Maxo asi našiel hračky. Paďo, kde si? Priznaj sa. Kámo, jaký Iron Man. To zoberiem nožkový Iron Mana. Že je úplne luxusný na... No to nie je 3D tlačiareň. A je to 3D tlačiareň. To už áno. Toto chválim. Jožko, keď už nič, tak môžeš aspoň povedať, že som na teba myslel. Hop, zaves sa. Maďo, aká guna. Oho, Halková pištolka má to, Halk ani pištol nemá. No to chce Matiáš, to pravda. Alebo Maďovi, sa mi zdá Maďo, že? Ale je ako potrebované. Čak všetci s ním hrkajú, nie? Je to tu rok a pol, tak každý s ním zajazdí trošku, metrik, dva. Oho, Bart. No jasne, že by som také bral. Čo? Poďme tak, koľko to stojí. Tatino bude mať tričko. Pozri sa. To je strašný plastik, ale. Sorry, how much this? 25, 25 eur. To je dosť. Perfektné, ale toto je parádne. Ale no len... Si sa potil. No, to je strašne veľká gumovina. No poďme ďal. Ideme ďal. Kámo, ale toto je figurína, kámo, perfektná. To je z takého hororu, jak čo som hral alebo pozeral. Perfektné figuríny. Aha, Váďo, to si jedol pečen z neho včera. Velbloud, vole. Ideš kúknuť? No poď. No kúkni len tak schválne. Že koľko to koštuje.
Labubu s Coca-Colou. To je edícia. Vlastne To je edícia, no áno. Aj okno má vyosené. To vieš, že je originál. No poďme, ideme naspäť a ideme do ďalšieho. Takto naspäť a do ďalšieho. No tak lebo ťa nič nezaujalo. Jako kúkam, štípec, prelili, No tak pozri. volačo. A tu neviem či... Aha, laser gravure, takže aj tu gravírujú. A tu gravírujú. Počkaj, a kde to robí? Niekde tu gravírujú. No čo to je, aký klub? Áno. Je to, To není? je tento Real Madrid. Real Madrid ozaj. A ja tiež som myslel, že Barcelona. Ale toto je parádne tieto. Niektoré, ako nie je to moc parádne, ale akože, dobre. Čo? To ma zaujalo prelili. Takéto volačo. Pozri na to, len to parádne. Tieto 3D výlisky? No takéto ohybné. A čak áno, akože, áno, to prv nemali, no. Štyri štyky na desinu. Mamina. Takže, Čo? toto je železo? Ale aký ťažký a golovo. To, víš čo to je? To je cín nafarbený. Farbou ťažkou olovou. Alebo. Ani takého slimáka, mamina. Však tu máš 4 za 10. Čo je, Lili, sú dobré 4? No a? Hadi rahat, fıstık sen. Sen kalacak çıkaralım hepimiz. Çıkarma diyor. Hiç fıstık. Ben çıkarın yağmur gitti. Ten, čo gravíruje, tu není. Však je dobrý. Do prdele. Ty kokos, ale to nemá ksicht, Maďo. To otočí, on nemá ani hlavu vyformovanú. Toto je krásne, toto chcem. No určite ti zapalovači viem kupovať, lebo si strašný koušič, ne? Vole. No to je ten starý a ešte aj s hodinami, ten je pekný tam. A koľko tam je hodín? Neviem, No nie, no koľko tam je hodín? koľko ti naríš. 9:17. Takže čas sedí vlastne. Čas sedí, takže idú. A kde je mamina? Kde nás zdrhla? Ale to ešte hľada. A ja mám tiež potrebuj Ottoman Center. Nové centrum, nové príležitosti. Ale tu si ďalej nebola. Poď tuto. Maďo, ja myslím, že jedna magačka za 10 eur za deň stačí, nie? Deti teraz magajú masla a syry. Katana. To Jožkovi zoberieme. Heihachi Tsushima. Čiže Heihachi. Ghost of Tsushima. Koľko to stojí? Koľko? Koľko stojí katana turecká? Náhodou. A vedej to zober. Michael Jackson. Aha. Aha, Maďo, sem by sme mali ísť. Maďo. Lebo celý tento Cotton Center, či Otto Center, nič. Ja aj volačo vezmem. Väzni. 3 za 5, nech máš pokoj. A my ideme ďal. Maďo, pozri sa, Maxo, zo slimáka. Zo slimákov mydlo. Z pravého slimáka. Alebo aj z ľavého.
Jeden štuk 3, 2 štuky 5. Tak som to nejako kúpil včera vlastne. Ale toto vypadá dobre, to je pokuženičko nejaké. To sú rúže. Toto je sranda, tieto čaje. Winter tea. Ja som taký čajový chalan. Oho. Full collection. Toto sú korenia sol, to je prd. Turkiš, cukriš. Tuto je to. Cigule. Takéto mydla. €5. Pol kila 5 €. A ten panďur mi včera predával 10 dekov za 10 €. No? Toto čo je? Med aj s plastom. Tak to je dobré, to je drsné. To je drsný med. Tuto. Aj s plastom vo vnútri. Super, že? To chceš? Ty malá riť. To je tu koľko? 8 €. To je nič. Sme youtuberi, my máme toto všetko. Aha, Maďo. Beteo safre. Ventilátory nekupujeme, ty máme z domu. Kamo, aha, jak to fúka. To je čo? A kedy to pustíš? 6-7 baterku mám na kamere. 6-7. Mami na mňa už sledujú, už tam púšťam veci na zem, už to tam bucha, triska. Tak to, bereme to. Máme dosť peniazy. Budem kartou platiť. Tak ideme na nákup, ideme to zaplatiť. Abi bize yüksek voltaj oluyor bazen. Yani ana hattan ya fazımız düşük geliyor ya fazımız çok yüksek geliyor. Kamo, Roblox. Diero, komo. To by som si... Na to, že tú hru nemôžu hrať, tak celkom dobré úteraky tu predávajú. Na to, že to tu je zakázané. Ja mám toľko peňazí, koľko mám. Čo ja viem, koľko tam mám. Ale všade sa dá kartou platiť. On iba nechcel. No, tak ostatní bude musieť chceť dať blok. No. Áno, lebo ináč už one. Čo, dáš tú kabelku ešte? Tieto topankárne a tieto veci už, to už vôbec. Ale tie trička tu majú dobre. Aha. Jako tie trička tu majú super náhodou, hen také. Si som neste, na čo mi to bude. Určite by bolo nepríjemné na nosenie, ale akože krásne poťahy, teda, čo to je, potisky. Potom to domček. Po tomto domčeku už ideme preč. Takže takto nejako to tu vyzerá na týchto bazároch. A si myslím, že prvý bazár je rovnaký ako druhý, aj tretí, aj štvrtý, aj 15. Tie isté veci, iba rozdielne. No tak prosím pekne. Za 3 Nike. Samozrejme originál. Táto je pekná. Tá je pekná. Maďo. Za 3 € Maďo. Aj Šimonovi kúpime. Tak aj mu to kúp. Aj mne to kúp. Ja tam budem, to je jaká ona silonka. Na mňa. Či mi pristatne. Tu ti potom môžem dať na... Nepristane? No však pozri sa sem, tuto. Ja vlastne to sa nedá tiež. Tak nič. Teraz tu budeme vlastne stáť, lebo treba vybrať čapice, keď potrebujeme ísť na záchod. Kde? Za 3 €. Za 3 € to kupuj.
Kde je veľký chlap? Tu, akorát si ho minula. Však ja ne. Ja ti ju berem. Beri ju, Maďo. Ukáž sa. Ty si nový kamionista? A to je originál? To je originál, jak mám hezky na úplne. Berem. To sa nedá tu nehať. Thank you very much. Thank you. Gule. Konečne som chlapa pozdravil. To tu ľubí. Počkaj. Konečne som chlapa pozdravil gulami. Aj toto je pekné. Čiže to je hrubé. SVL. Louis Vuitton. Keď ja som jej na tieto značkové veci, alebo teda či už práve alebo nepráve. Také. Ale získali sme 2 čapice za 5 eur. To ti poviem. To sa mi páči. Keby bola Dominika takéto, tak si ju Aj ho. Hoj. Aj náš teplačíky volá, keby sa tatinovi zišli. Okay. Ideme pozrieť teplačindy voláke. Akorát, že neviem kde. Jaké čapice som ti kúpil? Šiltaňu na hlavu. Originál. Mamina, daj si, kde steš. Tu oko a tu Držíš to? oko. A čože mám tak oka? Ja jedno hore vyššie, druhé nižšie, tak s tým nič nenarobí, víš ako. Čo, mamina? Tu sú aké discordné ceny. A oni tam predávajú aj... Ten bože? Človeče. Takže kto chcete ísť, tak tam je to. Vedľa tohoto azenu. Ale vôbec neviem, kde sa nachádzame, takže... Škoda. Aha. Škodovka. Škodovica. A kde je čo herné? Kde je nejaký herný obchod, kurňa? Alebo s hernými motívmi. Akože škoda, tu je a Kia tu není, no tak toto je. Čo, Maďulo? Kia tu není. Kia tu není, no. Aha, 4, čo? Jeden kus za 4 a 3 kusy za 10. No tak. Do Gabana, Prada, Miu Miu. A pôjdeš do Gabana. Daj sa euro. A to sa vyplatí, Horste. Čo? Merhaba. Piplo to. Aha, gitku volaku. Oho. Lager. 3 eurá lager. S pánom Bohom aj s batom za také pivo dať 3 eurá. 3 eurá stojí to pivo. Nie je moc, keby bolo normálne. To, čo pijeme na hoteli, no. No, nie. No, to neviem. A toto sme nie tou stranou. Toto... A sme? To sme prišli od tade včera, mamina. Od tade, kde sme prišli, áno. Poďme naspäť. Ono sa mi to nezdá. Nie. My sme vošli, Áno. my sme tam, My sme vošky to je more. a chce sa nám chcať. Co sa nám chce? Chcať. Chce nám co? Chce. Medík. Jaj, medík, jaj. Na medíku nemá čo byť, leto Ale sú to si to včely. neotvárala ešte tu. Nie, Maďo, to až po dovolenke otvoríme. Doma by som to... Čo tam máš malo medu na onom, na izbe. Veď ten istý med iba do tohto trtli trošku, Tam není ale med. letíte jak bláznivý. Na izbe nemáme med. Ponáhľame sa, asi ideme boxovať. Na raňajke, že toľko medú, nikto potrebuje. A koľkokrát si zdal med na raňajkách? No tak teda, tak nenaháňaj. Neviem, že tam je nikdy, že on ho tam... Nie, kým to je zatvorené, Maďo, ver mi. Otto shopping man. Teraz máme veľké zistenie vlastne, že stačí pozdraviť merhaba a máme pokoj. Merhaba. Merhaba, komm hier. Come here. Hallo, alle Schneider? Merhaba. Merhaba. Oh, thanks. To je najrýchlejšie, stačí rýchlo pozdraviť. Alebo gule.
Treba pozdraviť. Ahoj. A dobre je. Počkaj, kde to bolo? Tu toto nebolo? Nie. Hľadáme gravírovacie šperky. Ale nechceš kabelku. Čo s kabelkou budeš robiť? Mám ten mikrofón? Mám. Ronaldo, Messi, všetko, dresy. Podľa mňa sem Ronaldo s Messi chodia dresy kupovať. Takže u nás tento výlet končí, nakúpené je. A ako by povedal Denis, nie ten, čo hovoríš ty, ale normálny Denis. Už dohúkajú? Tak sa vidíme pri ďalšom videu. Alebo pri tom istom. To je iba taká vsúka, že vlastne čo sa dá na tričku nosiť. Asi keď kúpite topánky, tak vlastne si to nalepte na chrbát.